poprosím vás teraz, nájdete Markov Evanierium 9. kapitolu teda. budeme pokračovať tam, kde sme skončili na minulej bohoslužbe. Začal som hovoriť o krokoch, ktoré vedú k tomu, aby sme mohli zosilniť vo viere a aby sme mohli vyrásť vo viere. A viete, že Božie slovo hovorí, že v každej oblasti života, keď niekto chce sa hýbať ďalej, keď hľadáme to, aby náš život sa mohol lepšie rozvíjať, aby sme sa posunuli ďalej čohokoľvek sa to týka, akejkoľvek oblasti života. Jedna z prvých vecí, ktorou sa musíme zaoberať, samozrejme teraz nebudeme hovoriť o hriechu, lebo sme kresťania a veríme, že hriech nie je primárna záležitosť problémov kresťanského života. Ak niekto je v takej situácii, samozrejme nech činí pokánie, ale e, e, pokiaľ chce niekto v akejkoľvek oblasti sa pohnúť ďalej, prvá vec, ktorou by sa mal zaoberať, je to aby povzbudil a posilnil svoju vieru v tej oblasti. A ja chcel by som hovoriť alebo pokračovať ďalej, spravíme aj krátky report toho minulého zhromaždenia. Rád by som sa posunul ďalej, neviem, či sa dostaneme až na koniec, ale včera som sa pokúšal a sa mi to nepodarilo. Ale kde nám Svetý Duch dovolí, tam sa posunieme. Ale cieľ je úplne jednoduchý, pretože končí leto, a znovu začne to jesenné obdobie a my chceme, aby Boh nás veľmi mocne požehnal, aby nás silne používal v tomto jesennom období, aby kresťania aj po tomto letnom období, aby znovu sme sa skonsolidovali aj ako církev, aj ako jednotlivci. A jedna z oblastí, v ktorej určite je dôležité, aby náš život porástol, tvoj osobný život, aby porástol, nie len spoločne, ale tvoj osobný život, aby porástol, je práve viera. Takže ideme čítať od 14. verša, je to veľmi známy príbeh. Halleluja. A keď prišli k učeníkom, videli veľký zástup okolo nich a zákonníkov dohadovať sa s nimi a hneď celý zástup, keď ho videli, prerakli sa a pribehnúť pozdravili ho a opýtal sa ich tých zákonníkov, čo sa s nimi dohadujete a jeden zo zástupu mu odpovedal učiteľu, doviedol som k tebe svojho syna, ktorý má nemého ducha a kdekoľvek ho pochytí, trhá ho a idú mu peny, škrípe zubami a schne a povedal som tvojim učeníkom, že by ho vyhnali, ale nevládali a on im odpovedal a riekol, o neveriace pokolenie, dokiaľ budem s vami, dokiaľ vás ponesiem, privedte ho ku mne a priviedli ho k nemu a keď ho uvidel, a hneď ním lomcoval duch a padol na zem a váľal sa a peniel a opýtal sa jeho otca, ako dávno je odtedy, ako, by sa, mu to stalo, ako sa mu to stalo. A on povedal od detinstva. A mnoho ho aj na oheň hodil, aj do vody, len aby ho zahuďbil, ale ak môžeš niečo, pomôž nám, zľutujúca nad nami. A Ježíš mu povedal, ach to, ak môžeš, všetko je možné veriacemu. Povedz, všetko je možné veriacemu. Amen. A tu hneď skríkol otec mládenca so slzami a povedal, verím, pane, pomôž mojej nevere. A keď videl Ježíš, že sa zbieha zástup, pokarhal nečistého ducha a povedal mu duchu nemý a hluchý, ja ti rozkazujem, vyjdi z neho a viacej nevojdeš do neho. A kričiac a veľmi ním lomcujúc, vyšiel a mládenec bol ako mrtvý. Takže mnohí hovorili, že zomrel. Ale Ježíš ho chopil za ruku a pozvihol ho a vstal. A keď vošiel do domu, pýtali sa ho jeho učeníci osobitne, prečo sme ho my nemohli vyhnať. A povedal, toto pokolenie nemôže výjsť nejakým činom, iba modlitbou a pôstom. Amen. Príbeh je veľmi známy a vidíme, že Pán Ježiš hovoril k dvom skupinám ľudí. Najprv hovoril ku svojim učeníkom, lebo príbeh je úplne jednoduchý. Keď sa pán Ježiš vrátil z hory premenenia, spolu s ním Peter, Jakub a Ján, ktorí boli s ním na tomto vrchu, tak stretol sa s tým davom ľudí, ktorí sa vadili s jeho učeníkmi. A keď pán Ježiš sa pýta, že prečo sa s nimi vadíte, tak prišiel tento otec, mládenca, ktorý bol chorý na epilepsiu, a popri tom mal aj rôzne sebevražedné sklony a hovorí, že priviedol som svojho syna k tvojim učeníkom, aby priviedli, aby slúžili oslobodením tomuto môjmu synovi, ale nemali toľko moci, aby ho oslobodili a aby ho priviedli k oslobodeniu. Na to pán Ježiš hneď a hovorí o pokolenie neveriace, dokedy budem s vami. Teda prvá skupina, ku ktorej pán Ježiš hovoril, boli jeho učeníci a aj učeníkom hovoril, že v každom prípade ten problém, prečo nevedený pomôcť k oslobodeniu tejto rodine, pretože problém, ako bol tento, sa nedotýkal iba jednotlivca, netýkal sa iba jedného chlapca, ale bol to problém, ktorý sa týkal celej rodiny. Tak, ako keď sa stane nejaká tragédia, alebo niekto ochorie v rodine, tak netýka sa to iba jedného človeka, ale väčšinou sa to týka celej rodiny, celej domácnosti. Podobne to bolo aj v tomto prípade. A potom sa obrátil k tomu otcovi a aj s ním jednal. A ako s ním jednal, tak otec prišiel do toho bodu a porozumel, že nie je to iba zodpovednosť učeníkov, ale práve preto, že syn je jeho a nie učeníkov on takisto potrebuje, aby zrástol a zosilnil vo viere, pretože jeho viera je rovnako dôležitá a kľúčová k tomu, aby jeho syn mohol byť oslobodený a mohol byť uzdravený. A práve preto, že aj v cirkvi máme dve skupiny ľudí, sú ľudia, ktorí sú aktívne zapojení v službe, ale v akejkoľvek oblasti sa nachádzame, pohybujeme v službe, v akejkoľvek fáze nášho života, alebo v akejkoľvek fáze sa nachádza naša služba, Ježiš vždy ti hovorí, že kto chce viac, potrebuje vyrásť vo viere. Amen. Povedz, kto chce viac, musí vyrásť vo viere. Amen. A potom, keď hovorí s týmto otcom, hovorí, že ak potrebuje, ak chceš niečo prijať od Boha a ešte si neprijal, tak takisto mu poukázal na to, že odpovedou je, že aj on potrebuje vyrásť vo viere pretože viete, že tak ako v rôznych iných oblastiach života, aj vo viere a v duchovných veciach človek môže vyrásť, môže sa stať obnov silnejší, aktívnejší, taký, ktorý od Boha lepšie prijíma. Takže aj pokiaľ chceme byť úspešnejší v službe, odkazom je, aby sme vyrástli vo viere a takisto pokiaľ chceme a cítime to, že chceme od Boha niečo prijať na osobnej rovine. Takisto Ježiš hovorí, že je pre nás kľúčovou vecou, aby sme vyrástli vo viere, aby ty osobne si to prijal ako svoju osobnú zodpovednosť. A tento, tento otec to pochopil. Ako Ježiš s ním jednal, tak hneď začal kričať a hovorí, pane, ja verím a prosím ťa, pomôž mojej nevere, pomôž, aby som vyrástol, aby vedel som prijať to, za čo stojím pred tebou, aby som vedel prijať to, za čo ťa hľadám a práve preto, že vo väčšine prípadov, ktoré Biblia ho opisuje, ako Boh zasiahol v živote chutoch ľudí, práve viera bola tým kľúčovým faktorom. Práve preto ja cítil som to, aby zaoberali sme sa takými aspektami, ktoré vedia každému jednému človeku pomôcť, aby vyrástol vo viere. Aj tebe, aj mne. A samozrejme, nehovoríme len o viere v to, že Boh existuje, lebo v náboženskom prostredí, keď ľudia hovoria o viere, väčšinou hovoria o viere v Božiu existenciu. A toto si zamieňajú. Ale viete, že pokiaľ ide o vieru v Božiu existenciu, Božie svoje Biblia nám hovorí, že aj démoni veria, ale trasú sa, oni veria, že Boh existuje a biblická viera je viacej ako viera v Božiu existenciu. Božia existencia to je fakt a na to sa dá prísť úplne jednoducho. Ja, aj minule som o tom hovoril niekde, že aj keď ešte som nebol kresťanom, vždycky som mal to presvedčenie nejako prirodzene vo mne postalo, ešte aj keď som bol dieťa, aj neskôr, že Boh existuje, aj keď som nemal žiadnu náboženskú výchovu. Mal som jednu prastarú mamu, ktorú pamätám si, už keď som mal nejakých 12 rokov, tak niekoľko rokov ležala v posteli, veľmi málo chodila, ale ona každý deň mala pri sebe Bibliu a čítala Bibliu. Každý deň čítala Bibliu, bola luteránka a ja som sa s ňou o tom nerozprával, akurát občas, keď som prišiel pozrieť, sme sa s ňou rozprávali, pýtali sme sa, čo to má a vždycky nám povedala, že to je sveté písmo a tak ďalej. A ona vždycky čítala písmo, ale nás nikdy neviedli k tomu, aby boli sme kresťania, ale v to, že Boh existuje, nemal som nejakú zábranu, aby som veril, skorej som tomu veriel, ale za to som ešte nebol kresťan. A keď Biblia nám hovorí o viere, tak nehovorí o viere v túto Božiu existenciu, lebo ak len tomu veríme, tak to je veľmi málo. Ale Božie slovo hovorí o tom, ako žiť v spoločenstve s Bohom a ako chodiť vierou v spoločenstve s Bohom a ako vierou vieme žiť pre Boha, ako vierou vieme niečo vykonať pre pána, ako vierou vieme od Boha prijímať. A keď Biblia hovorí o viere, hovorí práve o tejto schopnosti žiť aktívny život s Bohom a od Neho niečo prijímať. Takže máme sedem takých oblastí, o ktorých budeme hovoriť. Už sme hovorili o troch a ja heslovite ich spomeniem. Hovorili sme o Božom slove, Vraveli sme o vykúpení a vraveli sme o novom stvorení a budeme pokračovať ďalej, ale v, krátko, v, krátkosti, v krátkosti chcel by som zhrnúť aj tie predchádzajúce veci, ktoré sme vraveli. Takže prvá oblasť, ak niekto chce vyrásť vo viere a ktorá sa týka aj novoobrátených ľudí, ale aj kresťanov, prvá oblasť, ktorou je dobré sa zaoberať, je, aby sme chápali tú dôležitosť a integritu Božieho slova. A musím povedať, že aj voči, voči Božiemu Slovu ľudia môžu získať počas svojho kresťanského života taký náboženský vzťah že môže sa stať, že stratí sa také ostré, jasné videnie, že čo vlastne Božie slovo je, a môže sa stať, že niekto číta, číta Bibliu skorej ako knihu, než ako to, aby aby chcel počuť Božie slovo a chcel sa dostať do toho bodu, aby počul Boží hlas. Alebo môže sa stať, niekedy liberálne veriaci ľudia, liberálni kresťania veria tomu, že Biblia iba obsahuje bohom inšpirované myšlienky. Ale viete, že pán Ježiš povedal, že všetko to, čo je napísané v Božom slove, každá čiarka a každá bodka, všetko to je Božie slovo a bude trvať na veky. Amen. A poprosím ťa, zober svoju Bibliu a povedz, toto je Božie slovo. Je to Boh, ktorý hovorí ku mne. Amen. A je veľmi dôležité, aby tento postoj si mal voči, voči Božiemu slovu. A je pravda, že Biblia je kniha. Pretože vidíte, že je to kniha, má nejaký obal, má papier a sú na ňom čierne tie znaky, písmená, napísané a je to kniha ako hoci, ktorá iná, pokiaľ by sme ju skúmali ako knihu. Ale to, čo je v nej zapísané, to nie je text porovnateľný s hociakou knihou, pretože to, čo je v nej zapísané, to je autentické úplné, nezrušiteľné a nezmeniteľné Božie slovo. Amen. Tak, ako je to napísané, celé je to úplné, autentické, nezrušiteľné a nezmeniteľné Božie slovo. A aj minule som to vravel, Rímanom 10.17 nám hovorí, a mnohí kresťania to poznajú, kde je napísané, že viera je spočutia a to spočutia Božieho slova. A na základe toho my niekedy rozmýšľame takto že ak chcem vyrásť vo viere, musím viacej čítať Bibliu. Ale to není vôbec pravda, aj keď ja som veľmi vďačný za náš projekt Biblia za rok. A aj teraz mi Maroš vravel, že na festivale veľmi veľa ľudí za ním prišlo a hovorili mu, že sú mnohoroční kresťania, ale nevedeli nájsť svoj nejaký vzťah voči Biblii, aby sa stala každodennou súčasťou ich života, lebo nemali nejaký systém v čítaní Božieho slova. A práve tento projekt ich priviedol k tomu, že Biblia sa stala súčasťou ich každodenného života a to požehná každého človeka, ktorý to spraví, ktorý sa tým začne zaoberať. Teda projekt ako taký je veľmi dobrý, vďaka pánovi, ale predsa, keď niekto, keď niekto začne pristupovať, keď si oslovíš tento prístup, že ty skutočne pristupuješ k Božiemu slovu, tak vie sa stať to a budeš sa modniť, aby z Božieho slova, k tebe prišiel pánov hlas, tak úplne to vie zmeniť tvoj vzťah voči Bohu, vie to zmeniť tvoj vzťah voči tomu, ako pristupuješ k Božiemu slovu, pretože je to pravda, že svet, v ktorom žijeme, je úplne na opačnej strane, je na úplne opačnom protipole. A čítal som teraz jeden článok, ktorý napísal človek, ktorý vyrástol v židovskej ortodoxnej rodine. A on je veľmi konzervatívny intelektuál v dnešnej dobe. V Amerike je veľmi populárny. A aj vo svete konzervatívne zmyšľajúci ľudia veľmi silne vnímajú jeho vyjadrenia. A on hovorí, že to, ako sa polarizuje svet v dnešnej dobe, hovorí, že skutočne tie nožnice sa stále viacej otvárajú. A hovorí, že ten Problem ist da. že stále viacej od seba sa vzťahujú tieto dve skupiny ľudí. Ľudia, ktorí akceptujú Boha, veria v Boha, akceptujú Boha a podriadujú svoj život Bohu. A ľudia, ktorí zase sú presvedčení o tom, že Boh neexistuje a všetkým tým, čo robia a čím žijú, dávajú najavo, že pohrdajú Bohom a pohrdajú jeho, jeho osobou a práve preto tie cesty sa stále viacej vzdialujú od seba. A je to možné vidieť v pohľade na rôzne oblasti života, na to, ako vnímame ekonomické na ekonomiku, na to, ako vnímame rodinu, na to, ako vnímame vzdelanie, na to, ako, aký prístup máme k súkromnému vlastníctvu. Skoro v každej oblasti toto sa mení a vzdialuje sa to od seba, a len preto to hovorím, lebo keď niekto získa vzťah voči, Bo voči Božiemu slovu a začne hľadať Boha, tak toto ovplyvní každú oblasť nášho života. Úplne každú, každú, každú oblast nášho života. A skutočne svet, teda je časť sveta, ktorá je úplne na hony vzdialená od Boha. Dokonca tento človek, tento komentátor, hovorí, že podľa neho tá časť sveta, ktorá, ktorá ignoruje Boha, je pokračovateľom kainovskej kultúry, ktorá tu bola od pádu do hriechu. Hneď tu boli dve, dva prúdy, ktoré sa vyvinuli. Jeden bol ten, ten, ktorej predstaviteľom bol Abel, ktorý aj zomrel pre svoju vieru a je, bol predobrazom aj Ježiša Krista a tak ďalej. A potom je tu ten druhý prúd, kainovský, ktorý pohorda Bohom a všetkými tými a všetkým tým, čo reprezentuje Boha a čo sa podriaduje Bohu. A hovorím, že takto je polarizovaný svet. A práve preto, že my žijeme vo svete a e, najväčší vplyv na nás má, najviac času strávime v prostredí, ktoré je orientované proti Bohu, práve preto, ak niekto chce počuť Boha, tak potrebuje sa zaoberať Božím slovom. A vďaka Bohu, keď, keď s modlitbou vieš pristupovať k Biblii tak, že zoberieš do rúk svoju Bibliu a začneš sa modlieť, aby vedel si, aby sa ťa dotklo Božie slovo a aby v tebe spôsobilo to, aby si počul Boží hlas. Pretože to je úplne vzrušujúce, že z písma, keď sa ním zaoberáš, zaoberáš sa Božím slovom, tvoj vnútorný človek, tvoja mysel, tvoja duša, tvoje emócie, tvoja vôľa a aj tvoj duch, tvoje srdce sa vie navadiť na to, aby si počul Boha. Amen. Povedz, vďaka Bohu, ja viem počuť Boží hlas. Amen. A je to veľmi zvláštne. Ľudia, ktorí tomuto nerozumejú, nemajú tento, nechápu Bibliu ako Božie slovo, tak môže sa stať, že stanú sa natoľko mystickí, že keď chcú zistiť, čo je Božia vôľa, miesto toho, aby išli tam, kde Boh úplne sústredil svoju pozornosť, tak hľadajú také špeciálne vedenia. Chcú počuť rôzne prorodstvá, chcú mať rôzne zážitky, videnia a tak ďalej. A sú takí ľudia, ktorí keď majú takéto zážitky, ktorí keď počuje slovo duch, O jeho proste nič nezaujíma, môžeš hovoriť čokoľvek, čo je napísané, proste čo Ježiš povedal, čo je napísané v Biblii. A sú takí ľudia, ktorí keď počuje slovo duch, tak to je ako keď do neho udre blesk, hneď je v tránze a uh, hovorí, že fú, to je sila, to je sila, to je sila proste, čo sa tu deje, to je obrovský zážitok. A potom, keď z toho vyjde, zase ho nič nezaujíma. Nevie, čo sa dialo, nič z toho neprijal, iba dostal sa do takého mystického zážitku a dostal sa do tranzu a myslí si, že to je Boh a že toto je väčšie ako to, čo je napísané v Božom slove. A musím vám povedať, že ten, kto to takto chápe, tak sa úplne brutálne strašne míli, pretože každú skúsenosť a každý zážitok, ktorý človek má, musí preskúmať, či je v súlade s Božím slovom, pretože Božie slovo je najväčšia autorita. Amen. Povedz, ja tomu verím, že Božie slovo je najväčšou autoritou. Amen. Takže kto toto pochopí a začne rozumieť tejto moci Božieho slova, tak a začneš hľadať, aby si počul Boží hlas. Teda my nečítame, vy nera nie je z čítania Biblie rastie viera, ale Božie slovo. Ťa uschopní na to, aby si začal mať spoločenstvo s Bohom, aby si vedel počuť Jeho hlas. A keď počuješ Boha, tak z toho sa buduje tá, ten, to osobné spoločenstvo s ním, buduje sa ten vzťah, ktorý máme voči Bohu a na základe toho vieme duchovne rásť a vieme ísť smerom hore. Včera riešil som nejaký pracovný rozhovor a bol to skorej administratívneho charakteru, a riešil som niečo s jednou sestrou, a, ale bola to administratívna záležitosť. A popri tom a, a zvrtla debatu a chcela sa rozprávať o duchovných veciach. A hovorí, že ona je kresťanka už asi 15 rokov alebo koľko. A hovorí, že práve teraz, dneska, alebo včera, včera teda to bolo, takže včera čítala Heginovú knihu Uzdravujúci pokram a hovorí, že úplne sa jej to veľmi dotklo a Boh prehovoril do jej situácie. A hovorí, že je to sila, že už to čítala aj predtým a tú knihu už číta, ja neviem, druhý alebo tretí rok, ale veľmi silne sa jej Boh včera dotkol a úplne do situácie, v ktorej sa nachádza, Boh jej prehovoril. A hovorí, že je to úplne zvláštne, že už to čítala predtým a teraz Boh k nej prehovoril a hovorí, že takto cíti, že to, čo včera pochopila, že to už mala vedieť, už keď 5 rokov bola kresťanka. A už dneska mala byť o mnoho ďalej. Nemala po 15 rokoch to chápať a začať rozumieť, ale to už mala chápať dávno. A keby to chápala už pred desiatimi rokmi, tak dneska už mohla chápať iné veci a jej život mohol vyzerať úplne ináč. A ja jej hovorím, že áno, že mohla si to čítať už aj predtým, ale Biblia a Božie, krá Božie slovo je úplne iné. To není ako, ja neviem, matematická rovnica, ale že tá má rovnaké princípy a rovnaké pravidlá, či svieti slnko alebo nie, či človek je mladý, starý, chudobný, bohatý, je úplne nemenná a stále z nej vieš vyčítať iba tie isté suché, chladné fakty, ale Božie slovo je úplne iné lebo Božie slovo síce sa nemení, ale keď ho svätý duch zoberie, tak Boh k tebe hovorí priamo do tvojej situácie. Není otrhnuté to, čo Boh hovorí, není otrhnuté od tvojho dnešného života. Není to iba nejaká suchá, chladná pravda, ktorá je úplne že univerzálna, presahuje celý svet, ale vie to byť také osobné slovo, ktorým Boh k tebe prehovorí práve dneska do tvojho života a do tvojej situácie, pretože Boh vie, aký je tvoj život a vie k tebe hovoriť. Amen. Povedz, ja verím a viem, že Boh vie ku mne hovoriť. Amen. Takže keď čítaš slovo, zaoberáš sa slovom, vieš počuť Boha. A keď počuješ Boha, vieš rásť vo viere. Amen. Druhá veľmi dôležitá oblasť, ktorú keď pochopíme ako kresťania, tak náš život vie veľmi silne vyrásť, je to, že vykúpenie, ktoré sme prijali v Kristovi Ježišovi, je dôležité, aby sme chápali takým spôsobom, že to nie je iba niečo také, niekedy to je možné počuť, že ľudia tak zareagujú, že strašne by som si prijal, aby presne takto bolo, ako to hovoríš. Niekedy ľudia takto reagujú aj keď počujem o vykúpení z akejkoľvek oblasti života, v akejkoľvek oblasti života, lebo vykúpenie, preto je dôležité, pretože Boh vo vykúpení zničil následky hriechu, nie len samotný hriech, ale aj následky hriechu v našom živote. A keď počujeme o vykúpení z choroby, počujeme o vykúpení z kriadby, o vykúpení z chudoby, alebo o rôznych iných aspektoch vykúpenia, keď niekto len takto chápe, že áno, že, že verí tomu, že aj Boh mu chce pomôcť, lebo niektorí keď počujú o vykúpení, presne takto to chápu, že má z toho istotu, že áno, aj Boh mi chce pomôcť. A to ale nie je dobrý prístup, pretože vykúpenie je niečo, čo už prebehlo a to je náš skutočný stav, ako nás Boh vidí a je to skutočný stav, do ktorého sme sa dostali skrze znovuzrodenie. To nie je niečo... Čo, čo nás má povzbudiť k tomu, že áno, aj Boh ti chce pomôcť, chce, aby si mal dobrý život, ale vykúpenie začni brať ako fakt, ako niečo, čo už je skutočne hotové. A keď takto sa zmení tvoj postoj a chápeš to, vieš tomu chápať tak potom už nepríjmeš hociakú vec v tvojom živote, nepríjmeš to, že hoci, čo sa môže udiať v tvojom živote, aj keď môžu nás postrehnúť rôzne udalosti počas života, rôzne skúsenosti, rôzne veci, aj ktoré nie sú príjemné, ale keď sa dejú, práve preto, že vieme, že sú v rozpore s vykúpením, vieme sa voči ním začať stávať, nepríjmeme ich, vieme sa im vzopierať a vieme načahovať sa k Bohu za tým, čo nám patrí podľa dedického práva v Božom krádovstve skrze pána Ježiša Krista. A to, že musíš mať reálny obraz, že vykúpenie, to, že ty už si bol vykúpený, to je skutočnosť a to je holý fakt, tým to, týmito očami je dôležité, aby si začal vnímať sám seba, týmito očami je dôležité, aby si začal vnímať svoju rodinu, aby si začal vnímať rôzne oblasti svojho života, lebo na základe tohto vieš dostať víziu o tom, akým spôsobom Boh chce formovať tvoj život, aké rôzne požehnania chce vniesť do tvojho života a tak ďalej, pretože s každým z nás Boh má úplne jedinečný plán, ale je dôležité, aby si chápal, že tvoje vykúpenie je reálne a skutočné. Amen. Povedz svojmu susedovi, že vďaka Bohu bol si vykúpený. Amen. Je to obrovská pravda. Ja vám poviem, priatelia, toto je obrovská pravda a je to tak veľká pravda, z ktorej vieme čerpať celý život. Je to tak veľká pravda, vďaka ktorej už teraz vieme, že máme spasenie, že nebudeme mať spasenie, ale máme ho už teraz. Iba vďaka vykúpeniu vieme, že už máme väčšiný život, nie budeme ho mať, ale už ho máme. A takto do rôznych oblastí života je dôležité, aby toto svetlo si dovolil, aby pravdy o vykúpení a svetlo vzťahujúce sa na vykúpenie, aby sa dostali do tvojho života. A keď niekto, napríklad Dodi Ostínova, keď hovorí svedectvo o svojom uzdravení, hovorí presne o tom, že ona práve vďaka tomu, že chápala, že uzdravenie je súčasťou jej vykúpenia v Kristovi Ježišovi, práve preto hovorí, že aj keď jej lekári dali niekoľko týždňov života, ona a jej manžel sa dohodli, že odíde z nemocnice a hovorí, že od toho dňa, ako prišla domov, a prečítajte si to svedectvo, je to fakt veľmi silné, hovorí, že ani jeden deň sa už nesprávala tak, ako keby bola chorá. Pritom hovorí, že každý deň sa cítila tak, že ten deň už zomrie, ale povedala, že ani jeden deň si nelahala do postele a neležala, aj keď cítila od rána to, že na nič nemá silu. Každé ráno sa obliekla, robila všetky domáce práce a hovorí, že keď sa cítila úplne najhoršie, sadla do auta, a išla slúžiť druhým ľuďom a kládla na nich ruky, aby Boh ich uzdravil. Ani na jednej bohoslužbe nikdy nechýbala, odkedy prišla z nemocnice, aj keď každý deň bojovala s tým, že cítila sa tak, že dnešný deň je určite jej posledný. Prečo? Lebo verila vo vykúpenie, že jej vykúpenie už je skutočný stav a pohrdla tým, čo hovorilo o opaku. A presne toto je realita vykúpenia. Ľudia, ktorí chápu realitu vykúpenia, nepodajú sa, nepríjmú nič, čo hovorí v rozpore s týmto faktom vykúpenia. A musíš pochopiť, že tvoje vykúpenie, to není tvoja nejaká taká zbožná túžba, že ozaj dal by Boh, aby to tak bolo. Tvoje vykúpenie už je hotová vec. Amen. Poveď, vďaka Bohu. Moje vykúpenie už je hotová vec v každej oblasti života, o ktorej to Božie slovo hovorí. Amen. A je dôležité, aby mali sme túto mentalitu vykúpenia, aby ty si mal túto mentalitu vykúpenia, aj keď život môže hovoriť o opačných veciach, ale práve na, keď sa postavíš na to, že tvoje vykúpenie je reálne a už je skutočné, vieš sa začať búriť tomu stavu, v ktorom žiješ a v ktorom sa nachádzaš. Lebo niekedy je to tak, že, že ako kresťania aj chceme sa postaviť vo viere a chceme reagovať na tie veci, ktoré sa dejú v našom živote, ale veľakrát je to tak, že nevieme nájsť ten bod, o ktorý by sme sa opreli. A ja mám veľmi rád výrok, tuším, že to povedal Galileo, ktorý povedal, že dajte mi vo vesmíre jeden pevný bod a ja pohnem celou zemou, pretože keď nájdeš jeden pevný bod, o ktorý sa vieš opreť, tak vieš pohnúť všetkým a tvoje vykúpenie je tento pevný bod, pretože to je nemenná vec a tvoje vykúpenie už je hotovou vecou. Amen. Povedz, moje vykúpenie už je hotové pre každú oblast mojho života. A ďakujem ti, Bože, že mu môžem rozumieť a prosím ťa, aby Svetý Duch so mnou jednal, aby mal som o ňom zjavenie. Amen. Tretia dôležitá oblasť, a to bol posledný bod, kde sme sa dostali v nedenu, je to, že to, že sme sa stali novým stvorením v Kristovi, toto je skutočná realita a je to skutočná pravda. To, že si nové stvorenie, to nie je zase iba nejaká fráza, nie je to iba nejaká náboženská pravda, ale to je realita. Biblia skutočne hovorí, že ak je niekto v Kristovi, je novým stvorením, staré veci pominuli a všetko je nové. A musím vám povedať, že aj keď niekedy sme s ľuďmi srandovali, keď sme ich napríklad krstili vo vode, pretože krst je úplne stotožnenie s Ježišovou smrťou a s jeho zmrtvých staním, neviem, či to chápete. Krst to není náboženská záležitosť, ale to je záležitosť stotožnenia sa, identifikácia s Ježišom Kristom v jeho smrti a v jeho zmrtvých staní. Vodným krstom dokonca ani si sa nestal členom tejto cirkvi. Členom tejto cirkvi si sa stal preto, že si sa rozhodol, že toto bude tvoj duchovný domov, ale vo vodnom krste to nemalo nič spoločné s tým, že od tohto dňa patríš k cirkvi, pretože to, že patríš k cirkvi, to je tvoje osobné rozhodnutie, ale to, že si sa pokrstil vo vode, to znamená toľko a duchovný svet tak to chápe, aj diabol, aj celý duchovný svet, že ty si sa stotožnil s Ježišovou smrťou a stal si k mŕtvych, z mŕtvych k novému životu. Amen. A toto je skutočnosť. Toto je skutočnosť. A keď niekto toto nechápe, nerozumie týmto veciam, tak potom ťažko vie jednať s vecami, ktoré patria k starému životu, ktoré patria k starému človeku, lebo keď sa zaoberáš Božím slovom, prídeš na to, aké veci patria k starému človeku a aké veci patria k novému človeku. A práve vďaka tomu v rôznych životných situáciách vieš, ako máš zareagovať, pretože pokušenia týkajúce sa hriechov, pokušenia týkajúce sa toho, aby človek sa ľutoval, aby sa opúšťal, aby chodil negatívne naladený a tak ďalej. Všetky tieto veci pokúšajú každého jedného človeka, ale nie je to o tom, že čo na teba ide, aké myšlienky, aké pocity na teba prichádzajú. Pravda je taká, že ide o to, že, e, že s čím sa ty stotožníš a ako chceš žiť. A ak chápeš to, že ty si nové stvorenie v Kristovi, Boh ťa učinil novým stvorením, tak to znamená, že už viacej nemusíš žiť podľa toho, ako ide tento svet, pretože svet ide do zahynutia, ale ako nové stvorenie vieš žiť s Bohom a vieš sa podriadovať Bohu. Amen. Povedz, ďaká Bohu, ja už som nové stvorenie. A toto je obrovská pravda. Toto je obrovská pravda. Napríklad sú situácie, v ktorých bežní ľudia by zostávali smutní. Zostávali by, proste boli by naplnení smutkom. A Božie slovo hovorí, že radujte sa neprestajne a ja vám to hovorím, že znovu vám hovorím, radujte sa. A napríklad človek povie, ale prečo sa mám radovať, ako sa môžem radovať, keď, udiala, keď sa deje, akurát som v takej situácii, že také a také veci prechádzajú v mojom živote. A odpoveď je úplne jednoduchá, pretože ty si nové stvorenie a nové stvorenie je stvorené na to, aby sa radovalo. Nie na to, aby malo dôvod sa radovať, ty máš dôvod sa radovať už len tým, že si nové stvorenie. A radosť Pánova je tvojou silou. Amen. Povedz, radujem sa, lebo radosť pánova je mojou silou. Amen. A toto v mnohých oblastiach úplne zmení tvoj obraz o živote. Toto mení tvoj prístup k životu. Napríklad niekto povie, ako sa môžem radovať s takouto ženou. <laughs> Alebo ako sa môžem radovať s takýmto mužom. Alebo ako sa môžem radovať, keď od rána do večera susedov pes breše a najradšej by som ho odstrelil. Tak, že si nové stvorenie. Do toho nič to, že si nové stvorenie, to nevie ohroziť ani žena, s ktorou žiješ, ani muž, z ktorého máš. To nevie ohroziť ani susedov pes, ani nič iné. To, že si nové stvorenie, to je skutočnosť. Amen. Takže Cháp to tak, že to je skutočnosť, lebo Božie slovo to berie ako skutočnosť. Boh to berie ako skutočnosť. Boh to berie ako absolútnu skutočnosť. Teda stávaj na tom, že ty si nové stvorenie, bol si Bohom učinený novým stvorením skrze Ježíša Krista, vo vodnom krste si to zapečatil a aj ži ako nové stvorenie. Amen. Štvrtá vec, teraz už ideme do nových vôd, a nie až tak nových, ale štvrtá oblasť, o ktorej nám Božie slovo hovorí, ktorá je tiež veľmi dôležitá, halenúja, je to, že je dôležité, aby si chápal realitu tvojej spravodlivosti v Kristovi. Môžeme nájsť, pozrime, druhý list 5, aj toto sú známe verše, ktoré veľmi dobre poznáte, ale predsa by som vám ich rád ukázal, až celé je to o tom, aby tie veci, ktoré veľmi dobre vieš a ktoré poznáš, aby si chápal, že to je skutočnosť a je to realita. To nie je proste nejaká, nejaké proste niečo, že keď raz takto budem aj žiť, tak budem úplne šťastný. Biblia hovorí, že toto je skutočnosť. A ak to chápeš ako skutočnosť a ako pravdu, Boh to povedal, že to je skutočnosť a je to pravda. A keď tieto veci začneš chápať ako fakty a ako pravdu, Začneš ich takto ukladať do svojej mysle, tak to začne ovplyvňovať aj tvoj emotívny svet. Začne to ovplyvňovať to, ako vnímaš, cítiš, vidíš, rozprávaš. Začne to ovplyvňovať to, ako veríš a čomu veríš. A je to absolútne dôležitou vecou. Pozrime, otázka spravodlivosti je veľmi veľká pravda, Božieho slova, Hallelujah. 5:21. 2 Korínskym 5:21. Nájdite, spolu to prečítame, dobre? Máte? Lebo toho, ktorý nepoznal hriechu, učinil za nás hriechom, aby sme my boli spravodlivosťou Božou v ňom. Ježiš bol učinený hriechom, aby my sme sa stali spravodlivosťou Božou v ňom. A spravodlivosť. Ešte jeden verš nájdime. Biblia, keď hovorí o spravodlivosti, čo je zaujímavé, hovorí, že spravodlivosť je dar. A je to preto dôležité, lebo my niekedy rozmýšľame takto, máme takúto mentalitu, hovorí, že keď, keď konečne prestanem robiť toto a toto, konečne budem aj ja spravodlivý. Budem rovnocený s ostatnými kresťanmi v zbore, lebo už prestanem robiť toto a toto a budem aj ja spravodlivý. A znovu je to úplne v rozpore s tým, čo hovorí Biblia. A na základe týchto jednoduchých vecí môžeš veľmi ľahko pochopiť to, že uh, my v mnohých oblastiach môžeme veriť pravde podobným veciam. A v liste Koloským, Svetých Duch skrze Apoštola Pavla, nás varuje pred tým, aby sme neboli oklamaní pravdepodobnou podobnou rečou. A keď niekto rozmýšľa týmto spôsobom, pretože spravodlivosť, a skutočne, keď niekto rozmýšľa týmto spôsobom, tiež chce, aby, aby jeho život bol spravodlivý. a chce dosiahnuť tie veci, o ktorých hovorí Božie slovo, ale má o tom úplne zlú predstavu. Má o tom úplne zlú predstavu. Napríklad viete, že ja neviem, v stredoveku ľudia verili a niektorí tomu veria aj dneska, neviem prečo, dúfam, že tu nikto taký není, ale ak áno, nehneváme sa keď niekto o niečom ináč zmýšľa, aj tomu Boh zjaví. Ale v stredoveku ľudia verili, že Zem není gulatá. A je paradoxné, že teraz na prelome tisícročia, v treťom tisícročí, ľudia po 500 rokoch zase veria tomu, že tie fotky, čo dáva NASA, že to sú všetko klamstvá a podvody, že predsa už v stredoveku ľudia vedeli, že Zem je plácatá a není gulatá. A keď sa ich pýtajú, že ako je to možné, keď proste o tom sú diskusie na internete, keď sa pýtajú tých ľudí, ktorí tvrdia, že zem je guľatá, že prečo sa nevylejú moria a oceány, keď je teda rovná, ako keď vyleješ vodu na stôl, tak hovoria, že jednoducho, lebo tvrdia, že je okrúhla, ale nie je guľatá, ale placatá a hovoria, že na konci sa to tak zdvihne, ako na pici je to cesto zdvihnuté, aby kečup a sír odtiaľ nevytiekol, že na boku je taká zdvihnutá a preto sa odtiaľ nevylejú, že to je predsa aj malé diecko. <laughs> je to paradox, sú ľudia, ktorí o tomto sú úplne presvedčení a tvrdia, že to je, to je najväčšie protibiblické klamstvo, že zem je gudatá že to je najväčší vrchol vzbury voči Bohu, že tomuto ľudia veria. Sú ľudia, ktorí tomuto veria, neviem, či ste sa s tým stretli alebo nie. A 2-3 roky dozadu to bol veľký boom proste, tí mystickí kresťania strašne veľa videí o tomto zdieľali a tak ďalej. Ja vždycky som sa čudoval, prečo to tak je, lebo ja neviem, keď si bol niekedy pri mori a videl si otvorené more, vidíš, že loď vychádza na horizonte, keď vidíš loď, najprv vidíš, ja neviem, komín a potom až za chvíľu vidíš celú loď. Alebo letíš v lietadle, tak vidíš to zakrývenie zeme. Ale ja neviem, či oni nikdy neboli pri mori alebo nikdy neleteli, ale to nerobím si srandu, pretože nie každý musel byť pri mori alebo musel letieť, ale proste to sú veci, ktoré sú úplne proste zrejme a sú úplne jasné, ale oni proste myslia si, že nie. Oni si myslia, že zem je rovná. A presne takto je to aj s tým, že niekto si môže myslieť, že verí v pravdu, ale má predstavu o biblických faktoch, môže mať skreslenú predstavu, ktorá není v línii s Bibliou. A správodlivosť, Rímanom nájdeme ešte 5.17, toto je jeden z mojich najobľúbenejších veršov v Biblii. Rímanom 5.17, viete asi, čo tam je napísané. Lebo ak pádom, prehrešením sa toho jedného, kráľovala smrť skrze jedného, je o mnoho istejšie, že tí, ktorí dostávajú hojnosť milosti a dar spravodlivosti. Povedz, dar spravodlivosti. Amen. Budú krádovať vo svojom živote skrze toho jedného, skrze pána Ježiša Krista. Teda aj tu máš napísané, že spravodlivosť je dar. A preto Biblia hovorí, že ho príjmame vierou, spravodlivosť príjmame vierou a spravodlivosť to není, to není stúpeň, duchovného vývoja, že už som spravodlivý. Spravodlivosť to je stav, ktorý nám zabezpečuje správne postavenie pred Bohom. Dokonca vám poviem, že prečo je to tak dôležité? Pretože človek, ktorý má, ktorý má takúto predstavu, že správodlivý to ja za žiadnu cenu nie som, ja som proste hriešník, ale viem, že Boh ma miluje a s milosti mi odpúšťa všetky hriechy, má veľký problém, pretože on nevie prestať hrešiť a nevie začať činiť spravodlivosť, pretože má o sebe zlý obraz. Ale človek, ktorý prijal spravodlivosť milosti skrze vieru a dostaneš do seba tento obraz spravodlivosti, to, že si prijal dar spravodlivosti, to ťa tak vnútorne vybuduje a posilní, že dostaneš sílu robiť to, čo je spravodlivé. A bez toho ľudia nevedia posunúť sa ďalej. Nevedia, Nevedia zmeniť rôzne oblasti svojho života. Niekto nevie možno posvetiť svoj jazyk. Niekto môže mať problém s nečistými myšlienkami alebo v rôznych oblastiach života môže mať problém. Práve preto, lebo sa nestotožnil so spravodlivosťou, ale sám seba stotožňuje, stotožňuje s hriešnou prírodzenosťou, na ktorú Boh dáva milosť, aby mal odpustenie. Ale ty nie si hriešník, ktorému Boh odpustil. Ty si človek ktorý sa znovu narodil a ako nové stvorenie si spravodlivý. Amen. Vôbec ako nové stvorenie, nové stvorenie som spravodlivý. Amen. A je to presne tak, keď máš túto mentalitu spravodlivosti, tak vďaka Bohu, aj keď sa dostaneš do pokúšenia, spravodlivosť okolo teba vytvorí taký múr, takú ochranu, je to ako brnenie, Božie slovo hovorí o pancieri spravodlivosti, že aj keď žijeme v prostredí, kde je veľmi veľa hriechu, a my žijeme v prostredí, kde je veľmi veľa hriechu, tak pokúšanie v akejkoľvek oblasti spôsobí to, ako keď v rytierských bojoch uh, bojovali rytieri proti sebe. Možná, že cítiš, že do teba narazí pokúšanie, ale tak, ako keď mali tie, uh, tie halapartne, alebo ako sa to volali, také tie dlhé drúky, ktorými na koni do seba vrážali a uh, keď ho tráfil, buď spadol z konia, alebo sa to zošmiklo po tom brnení, pretože bolo hladké. Presne tak sa môže stať, že aj na teba narazí pokúšenie, ale ťa nezlomí, ani ťa nezrazí, ale zošmikne sa po tebe dole a vieš ísť ďalej a ostávaš spravodlivý. Amen. Nedovolíš, aby spravodlivosť sa na teba nasala, pretože máš ochranu. Spravodlivosť je tvoja ochrana. Amen. Povedz, spravodlivosť je moja ochrana. Amen. A je to úplne vzrušujúce, priatelia. A prosím ťa, vybuduj tento obraz spravodlivosti, lebo ak chápeš, že si spravodlivý, tak to mení obraz o mnohých veciach. Napríklad, vieš chápať tomu, že ako spravodlivý človek vieš slúžiť Bohu, pretože si spravodlivý, bol si, prijal si spravodlivosť ako dar pri znovuzrodení zrodení a uschopňuje ťa Boh, aby si robil to, čo je spravodlivé pred jeho tvárou a to znamená aj toľko, že vieme byť úspešní v službe Bohu. Ako spravodliví vieme byť úspešní v službe Bohu. Napríklad, vypočutú modlitbu Biblia spája so spravodlivosťou. Hovorí mnoho z môže modlitba spravodlivého pôsobiaca. Takže to hovorí asi toľko to, že ak si hriešník, ktorému Boh odpustil, nemá zmysel, aby si sa modlil. Preto to sa mnohí ľudia ani nemodlia, lebo nemajú ten obraz o sebe, že sú spravodliví. Lebo nemáš, na čo by si sa opravil pred Bohom. Nemáš, na čo by si sa postavil. Ale keď si spravodlivý, a ty si spravodlivý. Amen. Povedz, ďaká Bohu. Ja som prijal spravodlivosť ako dar. A ďakujem Bože, že aj keď som si ju nezaslúžil, ty si mi ju daroval a ja som ospravedlnený a spravodlivý. Amen. To je veľká vec. To je veľká vec. Keď máš mentalitu spravodlivosti, tak celý život nemusíš podvieť svoju manželku alebo svojho manžela. Lebo máš túto mentalitu spravodlivosti, lebo toto je nabité do tvojho srdca, že ty si spravodlivý a činiš spravodlivosť. Keď si spravodlivý, tak prídeš na to. Minule uh, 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 som to hovoril na službe na jednej službe som to vravel, že... Uh, ja, preto som nevedel prestať fajčiť. A potom prišli za mnou kresťania a hovoria, že preto som nevedel prestať fajčiť, lebo mal som tento obraz o sebe, nemal som ten obraz o sebe, že som spravodlivý, vedel som iba, že Boh mi odpustil hriechy. A keď som prišiel na to, že som spravodlivý, prišiel som na to, že fajčiť není spravodlivé. A keď som to vrável, prišli za mnou jedni kresťania, novoobrátení a hovoria, že no ale my sme počuli, že v zbore sú aj iní kresťania, ktorí fajčia, že to není až taký zlý hriech. A ja hovorím, že, že, to není až taký ťažký hriech. A ja hovorím, že ja nehovorím, že to je ťažký hriech, ale keď vieš, že si spravodlivý, tak vieš, že keď fajčíš, nečiníš spravodlivosť. <laughs> a hovorili, že no, to máš pravdu. <laughs> a v rôznych oblastiach života, keď sa pozrieš na seba, tu ide o to, aký máš o sebe obraz. Kto si? Kto si? Kto si? A keď posilňuješ spravodlivosť v nejakej oblasti, posilníš spravodlivosť, aj v iných oblastiach sa to posilní, že získal si silu, aby si robil to, čo je spravodlivé a čo je milé pred Božou tvárou. A vieme získať takýmto spôsobom kontrolu aj nad svojimi myšlienkami, pretože keď vieš, čo je spravodlivosť, tak vieš, na čo je bezbožnosť. Biblia tieto veci hovorí. Teraz nemáme čas o tom hovoriť, ale na konci 50. žalmu napríklad nájdeš 7 charakteristík bezbožnosti. Ale nemáme čas o tom hovoriť. Sedem vecí si tam môžeš prečítať. A sedem charakteristík bezbožnosti tam nájdeš. A čo je spravodlivé, samozrejme to, to tiež vieme na základe Božieho slova. Napríklad myšlienky. Rozmýšľam ako spravodlivý človek alebo ako bezbožný. Sú určité myšlienky, ktoré sú bezbožné, ktoré vieme, aké sú, a sú myšlienky, ktoré sú spravodlivé. A zase, spravodlivosť je úplne fantastická, pretože spravodlivosť to je niečo, čo dvíha tvoju dušu a tvojho vnútorného človeka k Bohu. Naproti tomu bezbožnosť to je niečo, ako keď niekto na teba naloží proste ťažké batohy, ťažké bremeno a ťaží ťa to, tlačí ťa to k zemi. Ale spravodlivosť je preto úplne jedinečná a fantastická a je dobré, aby si bol vďačný Bohu za svoju spravodlivosť a aby si si zamiloval spravodlivosť, aby si si obľúbil a miloval si spravodlivosť. Dokonca hovorí, že miloval si spravodlivosť a nenávidel si bezbožnosť, preto ťa pomazal o Bože olejom radosti a veselosti nad ľudí, ktorí žijú v tvojej generácii. Toto je mesiášské proroctvo o Mesiášovi. A hovorí preto, že si miloval spravodlivosť a nenávidel si bezbožnosti, preto ťa pomazal tvoj Boh. Pretože ten, kto miluje spravodlivosť, príjme spravodlivosť, miluje spravodlivosť a žije v spravodlivosti, spravodlivosť dvíha tvoju dušu stále hore k Bohu. A stále viac a viac a viac. Bezbožnosť ja tlačí dole k zemi. Práve preto je dobré, keď sa úplne vnútorne stotožníš so spravodlivosťou a na začiatku je to tak, že aj možno ešte nemusíš byť úplne dokonalý, ale dostaň do seba tento obraz spravodlivosti a stotožní sa s tým, že ty si spravodlivý pred Božou tvárou a to ťa uschopní, aby si robil spravodlivosť. Aby si činil to, čo je milé, čo je príjemné a čo je spravodlivé v Božích očiach. A to spôsobí, že keď robíme veci, ktoré sú milé a príjemné a spravodlivé v Božích očiach, že prichádza na teba viac a viac a viac Božej priazne. A Božia priazeň rozmnožuje, a, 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 žehna, vypôsobuje požehnanie na rôznych oblastiach tvojho života, preto pochop, že tvoja spravodlivosť to je skutočný dar, je úplne reálna a je úplne skutočná a toto v mnohých oblastiach rozhodne o tom, či tvoj život bude dobrý alebo nie. A vďaka Bohu, my už sme spravodliví. Amen. Povedz, ďaká Bohu, ja už som spravodlivý. Milujem spravodlivosť, obľúbil som si ju, rád ju robím, rád seba vidím ako spravodlivého a nedovolím diablovi, aby ju odo mňa ukradol. Amen. Spravodlivosť je absolútne dobrá. Ďalší bod, za úplne vzrušujúci, týmto končíme, je dôležité, aby sme pochopili, aby ty si chápal, realitu naplnenia Svetým duchom, aby si chápal, že naplnenie Svetým duchom a to, že ty si chrámom Svetého ducha, že to je skutočnosť. To nie je niečo, čo by si chcel, aby si dostal, ale to je skutočnosť. A poďme, prečítajme Božie slovo a poviem vám k tomu niečo a aj skončíme, ďalej sa ani nedostaneme, budeme pokračovať ďalej. Ešte mám dve veci, o ktorých budem chcieť rozprávať, a pravdepodobne v nedenu, Haleluja, takže už mám aj kázeň na nederu, nemusím sa trápiť. <lým> Zase toto zopakujem a pridám dva body a mám zarobené. <lým> a podľa mňa budete šťastní ako teraz. <lým> Halelujá. Druhý pardon, prvý list Korinským. <lým> 6.19, je to veľmi dobré. Ďaká Bohu. Prvý s Korinským 6.19. Halenúja. Alebo či neviete, spolu prečítajme, nájdime 6.19, alebo aj 20. A spolu prečítame, dobre? Prvý Korinským 6, 19, 20. Haleluja. Máte? Vzadu nič není. Dobre, nevadí. <laughs> Môžete niekedy aj listovať. <laughs> Máte? Alebo či neviete, spolučítame, alebo či neviete, že vaše telo je chrámom Svetého Ducha, ktorý je vo vás, ktorého máte od Boha a že nie ste sami svoji, lebo ste kúpení za veľkú cenu, nože teda oslavujme Boha svojim telom aj svojim duchom, čo je oboje Bože. Amen. Tu na tiež je dôkaz o tom, že naše vykúpenie, lebo niektorí to tak chápu, že áno, ja verím, že som bol vykúpený, ale tak duchovne. A tu vidíš, že oboje, tvoj duch aj tvoje telo, bolo kúpené za drahú cenu. A podľa mňa tvoje telo není duchovné. Lebo ináč dneska večer by ti stačila duchovná strava. Aj zajtra ráno. <laughs> teda tvoje telo není duchovné, tvoje telo je materiálne. Koľko sa večer na večer No priznajte sa. <laughs> Toľko hladných krkov. <laughs> teda vidíš, čo tu je napísané? Hovorí, že vaše telo je chrámom Svätého Ducha, ktorého máte od Boha. A je veľká chyba, pretože áno, naplnenie Svätým Duchom je aj skúsenosť. Ale je veľká chyba, keď to chápeme iba takto, že pff, teraz cítim, tak som naplnený Svetým duchom, cítim, mám skúsenosť, som naplnený Svetým duchom, ale keď prídeš domov, tak si na, už necítiš, tak si myslíš, že už sa teším zase, keď prídem do zboru a zase ma naplní Svetý duch. Toto je veľký problém, keď ľudia takto žijú, pretože ak to je tak, že iba v určitých situáciách sa vieš cítiť, že si plný Svetého ducha, tak nechodíš vierou, ale chodíš svojimi pocitmi, pretože Svetého Ducha sme raz prijali a je v nás stále. Amen. Naše telo je chrámom Svetého Ducha. A keď toto pochopíš, že ty máš v sebe prebývajúceho Boha, tak ti poviem a začneš toto prenášať do každodenného života, tak každý deň budeš chodiť ako víťaz, lebo s Bohom nemôžeš chodiť ako porazený. S Bohom nemôžeš chodiť ako porazený a každý deň budeš chodiť ako víťaz. V rôznych situáciách, do ktorých sa dostaneš, každý deň budeš chodiť ako víťaz, lebo není možné žiť s Bohom a chodiť s Bohom a mať Boha vo svojom vnútri. Ja nehovorím, že ty si Bohom, ale mať Boha vo svojom vnútri a popri tom prehrávať. To je proste niečo zlé. Na tom je niečo zlé, niečo choré a takýmto spôsobom to rozumieme. Ak takýmto spôsobom chápeme veci, a preto je veľmi dôležité, aby si chápal tú realitu naplnenia Svetým duchom. Lebo je tá skúsenosť, kedy Boh sa nás dotkne, kedy intenzívnejšie môžeme vnímať Svetého ducha. A samozrejme, že keď sme v bohoslúžbe a chválime Boha, alebo keď sa modlíš, alebo proste... Zaoberáš sa duchovnými vecami, vieš intenzívnejšie vnímať svetého ducha a vieš intenzívnejšie vnímať Božiu prítomnosť. A je to úplne, úplne, úplne normálne. Ale pozri, napríklad, ja neviem, to není tak, že svoju manželku musíš stále cítiť pri sebe. Ja neviem, niekto ide do fitka, alebo ide behať, alebo robí ťažkú manuálnu prácu vo svojom zamestnaní a ja neviem, musí dvíhať ťažké veci tak pochybujem o tom, že keď podáva extrémny silný fyzický výkon, že cíti svoju manželku proste blízko seba, že on ju stále má túto v srdiečku. Má, ale proste v tú chvíľu cítiš tie veci úplne ináč. To neznamená, že ju nemá a keď to necítiš, že ja chlapí, neviem, či som ešte ženatý, necítim svoju manželku pri sebe. Nikto by toto nepovedal v krčme. <laughs> ani nikde inde. Lebo tak to není, buď si ženatý, alebo nie si. Aj svetého ducha buď sme prijali, alebo sme neprijali. A samozrejme, že sú dôležité tie situácie, kedy uh, vieme mať tú skúsenosť, že Boh sa nás dotkne, lebo trochu nás to odmaterializujeme a vieme si lepšie uvedomovať to, že Boh je s nami. Ale musíš porozumieť tomu, že nie iba vtedy, keď máš skúsenosť, tú autentickú skúsenosť, len vtedy si plný Svetého Ducha, pretože skúsenosť, naplnenie, to je skúsenosť. Ale to, že Svetý Duch ostáva v tebe, to je skutočnosť, to je realita a to potrebuješ príjimať vierou. Na to sa vieš postaviť jedine vierou. A sú rôzne situácie, do ktorých sa vieme dostať. Ja neviem, zajtra budeme na ulici, a ja neviem, čo keď príde človek, že chce, povie, že má nejaký problém, ty mu nemôžeš povedať, že vieš čo, že stretníme sa na budúci týždeň, nedeluje je bohoslúžba, budem sa modliť, aby Boh sa ma dotkol a potom sa budeme modliť. Buď je Boh v nás a naše telo je chrámom Svetého Ducha, alebo není. A, a, ten, ten najlepší obraz, ktorý ja som počul, s ktorým som sa stretol, je, že ten výraz baptízo hovoria, biblickí učenci hovoria, že ten výraz baptízo, krst svetý ducho, duchom alebo ponorenie v svetom duchom, hovorí, že to v staroveku používali, keď farbili látky a zobrali látku a ponorili to do tej farby. A tá farba sa nasala donútra do tej látky a ostala aj vo vnútri, aj na povrchu. A presne toto sa stalo, keď si mal zážitok, že ťa naplnil Svetý duch, že Svetý duch vošiel dovnútra a úplne si nasal Svetého ducha, a nasal si ho celou svojou bytosťou, tvoj duch, tvoje srdce, tvoj vnútorný človek. Ale podľa mňa to ide ďalej, pretože viete, ako to bolo s Elizeom a niekedy sa stane, že prídu niektorí ľudia do cirkvi napríklad a cítiš, že s ním príde väčšia Božia prítomnosť, lebo aj do tvojej kože, aj do tvojich kostí, keď žiješ so Svetým duchom, aj do tvojho jazyka, aj do tvojich vlastov, do každej časti tvojho tela sa vie nasiaknúť Božia prítomnosť a pomazanie. Ale pozri, napríklad niekto je doma a ide niekde do práce alebo ide na bohoslužbu, strekne si na seba parfém a 5 minút ho cíti. A na pohodine niekoho stretne, ide okolo neho a ja neviem, objímu sa, alebo sa dlho nevideli a hovorí, že ako pekne voniaš. A ty už necítiš, že voniaš. Už si myslíš, že možno aj smrdíš. A on ti povie, ako pekne voniaš. Že čo to máš za parfém? A ty povieš, že ja ho už necítim. Lebo už si si naň zvykol, ale to neznamená, že už tam není. Ty už si si naň zvykol. Tvoje tvoja, tvoja receptory už na to nereagujú, lebo prvých 5 minút je to vzrušujúce aj pre ne a už po hodine, po dvoch, už, proste, už aj ich to nudí a zase chcú niečo nové. Človek je presne taký. A so Svetým Duchom je to takisto, Božia prítomnosť za to, že Boh sa ťa dotkol na bohoslužbe a už ho necítiš, to neznamená, že už tam není. A poviem vám, čo povedal Bonke, a to je úplne vzrušujúce. On hovorí, a on bol obrovským priekopníkom tej masovej evangelizácie a v 80. a 90. -tých rokoch on bol jeden z ľudí, ktorý skutočne priniesol prielom, čo sa týka tej služby zázrakov a na jeho zromaždeniach viete, že aj mŕtvi stali z mŕtvych a bolo bežné, že otvorili sa slepé oči, chromy stali z vozíkov a tak ďalej. A on hovorí, že za všetky roky služby, hovoril, že za všetky roky služby iba raz bol v situácii, kedy cítil, že je plný Božej moci a pomazanie prúdi cez jeho ruky k človeku, za ktorého sa modlil. A to, že inokedy to necítil, to mu vôbec nezabránilo v tom, aby vždycky sa modlil a Boh uzdravoval aj vtedy, keď to necítil. Pretože ty si plný Boha, aj keď to necítiš. Buď si pokrstený Svetým duchom, bol si ponorený a nasal si znútra, zvonku sa to do teba nasalo, nasal si to do svojho vnútra a je v tebe a na tebe Svetý duch aj vtedy, keď to necítiš. Amen. Si ako tá látka, ktorú ponoriny do tej tekutiny, do tekutiny Svetého Ducha, do oleja a nasal si to do seba a vďaka Bohu si plný Svetého Ducha stále. Amen. Povedz, vďaka Bohu, ja som plný Svetého Ducha a Boh predýva vo mne. Všade, kdekoľvek idem. Všade, kde sa nachádzam. Amen. A to je ten dôvod, prečo Boh ťa vie posilňovať neprestajne vo všetkom. Ja teraz som mal veľmi ťažký týždeň ale nebudem vás detailami zaťažovať, ale mal som veľmi ťažký týždeň, ale v pondelok sme sa postnili. A cítil som to, že cez spôsť, taká vnútorná sila vošla do môjho srdca, že tie veci, ktoré som musel prechádzať nasledujúce dni, útorok a včera, a mal som veľmi intenzívne dni, tá sila, ktorá vošla do môjho srdca, vďaka Bohu ma cesto preniesla, lebo ani som sa nezlomil, ani som neprišiel proste do stavu, že by som skolaboval ani nič podobné, ale mal som obrovský nápor, proste obrovské množstvo informácií a musel som súbežne riešiť veľmi veľa vecí. Budova bola jedna z nich, ale popri tom bolo kopec iných vecí, ktoré som musel riešiť. Všetko sa mi to v hlave hemžilo a už sa mi tam začínal robiť guláš a rozmýšľal som, vydržím to ešte alebo nevydržím. A vydržím to ešte aj druhý deň, alebo nevydržím. Ale popri tom som cítil, že pán je so mnou v mojom srdci a posilňuje ma. A vďaka Bohu vydržal som a vydržím až do konca. Amen. Pretože ak je Boh so mnou, kto proti nám? Amen. Ak je Boh s nami, kto proti nám? Nikto. Teda buďme múdri, príjmime tieto veci, udržme ich vo svojom živote, budeme pokračovať ďalej. Vďaka Bohu. Ešte vám poviem jednu vec. Tu sa hovorí, že naše telo aj náš duch je kúpený za drahú cenu. Keď máš túto mentalitu vykúpenia, pochopíš jednu vec, keď máš mentalitu vykúpenia, už končím, ideme sa hneď modliť. Keď máš mentalitu vykúpenia, pochopíš jednu úplne dôležitú vec. Že keď ide o veci a o Božie kráľovstvo, neklad si otázku, že koľko to bude stáť. Čo, čo bude musieť preto urobiť, koľko energie ma to bude stáť. Pretože my sme svoj život už odozdali Bohu a patríme Bohu celý. Amen. Povedz, ja som svoj život odovzdal Bohu a patrí mu celý. Amen. A musíš rozumieť jednu vec. Ja napríklad, ja, možno ste to neurobili všetci, ja som odovzdal Bohu aj svoje peniaze, aj všetko. A to neznamená, že ich musím dať všade. Ale proste, keď cítim, že Boh odo mňa niečo očakáva, proste niečo mi Boh dal na srdce, nekladiem si tú otázku a nehovorím, že ale to sú moje peniaze proste nerieším to tak, pretože svoj život som odovzdal pánovi. A samozrejme, že Boh nikdy odo mňa nezoberie tak, aby ma nepožehnal znovu a viac a viac. Alebo v akejkoľvek inej oblasti je to tak, náš život patrí Bohu. A presne o tomto je život z viery, že keď vieš, že tvoj život patrí Bohu, odovzdal si ho pánovi, neboj sa, keď cítiš, že sú veci, do ktorých Boh ťa volá, neboj sa do nich ísť, pretože Boh ťa požehná a vždycky ťa to vyniesie ďalej. Amen. Bol si kúpený za veľkú cenu. Máš obrovskú hodnotu. Si plný Svetého Ducha. Takže príjmaj Božie slovo ako realitu. Príjmaj ako realitu vykúpenie. Stoj na tom, že si nové stvorenie. Úplne cháp, že spravodlivosť to je tvoj stav, v ktorom si. Ty nie budeš spravodlivý, keď sa polepšíš, ale polepšíš sa preto, že už si spravodlivý. Amen. Takisto je to s naplnením Svetým Duchom, vďaka Bohu, že my sme plní Svetého Ducha, či to cítime alebo nie a Svetého Ducha aj zajtra vyniesieme na ulicu. Amen.